Bože, čo sa dalo včera? To není vloga. Prosím ťa, ty kto si? Mňa pozval Tobias. Jak Tobias? Tobias hen tam leží. Dokonale. Dajte mi niekto vodu. Mňa zabijú. Ja vám nevieš sa zamknúť, fuj! A všetci... Ale Jona, poď susedo. Včera počuli sme veľkú party. A my sme nedostali pozvánka. Asi poštár odniesol iný dom. Prosím vás, okamžite opustite tento pozemok, lebo zavolám políciu. A vy všetci von! Pekný deň. 40 minút? Dobre, jasné. Savo univerzálne spreje do každej domácnosti. Úžasne voní, je literálne vhodný na rôzne povrchy a zamaskuje každú domovicu. Lebo keď sa chceš zabávať, musíš vedieť popratať. Však ja som hotová Wi-Fi materiál. No čaute rodičia! No servus, herečka, čo, jak sme sa mali? Simonka, to tu krásne rozvoniava. Ty si upratala? Ježiš, trošku som toto len prebehla. Nič strašné. Ale to neverím, toto nemôže byť naša dcéra. Dobre, Simonka. Spravdu von, kde je nejaká skrytá kamera? To sa mi nezdá na teba. Ale prosím ťa, treba pomáhať, keď tu bývame. Než si skontrolujeme kúpeľku. Výborne, preci. Simonka! V kúpelke si ešte niečo zabudla odpratať. Dobrý deň.